Kováč, vieš, čo mi po celý čas pomáha? Zachovať si čistú hlavu pri tej starej strige. Čo? Môžem ti doliať? Jasné. Ja ti to poviem. Vízia. Vízia. Ja keď nemôžem zaspať, mám víziu. Zorka kráča sama po ulici. Má na sebe puta, krásne čierne šaty s takými drobnými kvietkami. S drobnými kvietkami? Áno, má jedny také. Mala ich pred rokom na 1. mája. Aha, tak na Zorku? Jasné, na Zorku. V čiernych šatách s kvietkami. A to si zapamätal, hej? Ja ti stále opakujem. Kováč, tu vnútri, keď toto otvoríš. Nie, nie je tam hlava. Ale počítač. No, tak na tvoju pamäť. Fú, to si kedy dolial. No. Dobre, na pamäť. A keď jej to raz všetko dokážem a keď ju chytím. Ahoj, láska! A Gabi, prosím ťa, neuvorím, že sme sa rozprávali o Zorke, dobre? Láska! Áno? S niekým te zoznámim. Dobrý večer, pani Bobanová. Tak. Aha, takže to ste vy, ten nový policajt, o ktorom stále rozprávaš. Šimon Kováč, moja milovaná Gabika. Týkajme si Gabika. Šimon, tešíme. Ja som si nemyslela, že budeš takto vyzerať. O, tak to ma mrzí. Môže to nejako napraviť? Je ducha plný, mal by si s tým tráviť viac času. No. Tak, a ty sa prosím ťa nenechaj zmagoriť tými hlúpostiami, čo rozpráva o tej starej babke. Ale prestaň, Gabi, už to nerozmazávaj, čo? Ešte si bude kolega Kováč myslieť, že doma hovorím o živých prípadoch. A ty čo sa tváriš? Čo sa teraz, prosím ťa, ty tváriš? Čo sa tváriš? Však všetci veľmi dobre vieme, že nerozprávaš o ničom inom, iba o nej. A kedy si bol taký zábavný, aj špinavý si. No, nič, ja musím ísť na plávanie. Počkaj, na plávanie? Vy tu máte bazén v Krivom? Nie, to je v hoteli pri Michalovciach, no. A ja tam mám aj trenera, takže musím ísť. Ja aj to takto v noci sa dá plávať? Áno, v noci je to totiž to najlepšie proti celulitide. Čo? No? Čo povieš? No. Čo?